Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria a Šalóm, Boží pokoj. Nech je s vami všetkými, milí priatelia. Ja vás čo najsrdečnejšie pozdravujem. Dnes na túto liturgickú spomienku Panny Márie Snežnej, Panny Márie Väčšej 5. augusta. Tak ako vtedy, keď napadol vlastne podľa tradície sneh, alebo teda ukázal sa sneh práve na tom rímskom vršku, kde postavili neskôr baziliku k úcti Panny Márie, zasvetili ju Panne Márii, ktorá sa stala vlastne matkou všetkých západných mariánskych bazilík a nazvali ju preto Santa Maria Maggiore. Aj vtedy bolo v Ríme tak veľmi teplo, a Boh urobil zázrak na prievor našej nebeskej matky Panny Márie a ukázal miesto, kde mala stáť bazilika, ktorú si prijala naša nebeská matka Panna Mária. A ktorá bola postavená na vlastne pohanskom mieste alebo úcte vlastne pohanského božstva Panna Mária, ktorá prináša vlastne svojho syna. Dnes aj sú jednotlivé časti jasličiek uložené pod oltárom práve v tejto bazilike. A my vieme, že aj vlastne keď prichádzajú svätý Cyril a Metod do Ríma, a tak práve tam prebieha schválenie bohoslužobných kníh v staroslovenčine a prvá aj liturgia, ktorá sa slávila v staroslovenčine. Takže sme veľmi, veľmi ako Slovensko, ako Slovania spojení práve s touto Mariánskou bazílikou a s našou nebeskou matkou Pannou Máriou, ktorú aj teraz čo najsrdečnejšie pozdravujem. Matka moja drahá, prosím ťa, aby si bola aj teraz pri tomto videu. Pane Duchu Svätý, prosím, aby si viedol moje ústa, aby si viedol aj tých, ktorí budú počúvať toto video, pozerať ho. A prosím ťa, aby si sa oslávil, Pane, s tým, čo potrebuješ vykonať, aby bolo povedané to, čo potrebuješ, a aby bolo zadržané to, čo potrebuješ zadržať. Nech vás tomu požehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Milí moji, máme veľmi veľké teploty, práve teraz medzi 30-40 stupňov, niekedy na to 40 vystúpi teplota, podľa toho, kde sa nachádzame. Mnohí ľudia naozaj veľmi tak trpia, ktorí majú problémy aj zdravotné. A my vidíme, že z roka na rok tie teploty sa dosť stupňujú a že máme veľké horúčavy. A takisto vidíme aj to, že klesá voda. A spodná voda je nižšie, jednoducho mnohí ľudia aj hovoria, nemáme toľko vody v studni. Dokonca teraz som dostal takú správu od ľudí, ktorí boli na Turzovke na puti, na tejto svätej hore Turzovka Živčáková, pri chráme Matky cirkvi, že niektoré tie pramene majú menej vody, niektoré vôbec netečú, sú vyschnuté. Milí moji, čo to vlastne znamená, že máme také veľké horúčavy a vody je menej? Všade, kde prichádza Duch Svätý, prichádza život, prichádza zeleň, prichádza naozaj, a my vieme, že vlastne Duch Svätý je aj označovaný ako, môžeme povedať, voda, alebo prúdy živej vody. Tak hovorí prorok, z jeho vnútra potečú prúdy živej vody, alebo u proroka Ezechiela je práve aj tá rieka, ktorá bola taká, ktorá vytekala spod prahu chrámu. A všade, kam sa dostala, všade sa dostal život. Naopak vieme, že tam, kde v oblasti napríklad Sodomy a Gomory, kde padla síra a oheň, tak nebol život veľmi dlho. Samá sol, proste solné rôzne veci, mŕtve more, najnižšia nadmorská výška na Zemi. Veľmi, veľmi dlho nebol tam život. No a takisto aj vo Svätom písme vidíme, že prichádza to, že boli aj obdobia, ktoré boli veľmi požehnané, keď bola úroda,
A potom boli aj roky, kedy nebola úroda a kedy bolo aj sucho. Pamätáme si aj na súboj proroka Eliáša, ktorý mal na hore Karmel. A na sucho, ktoré nastalo. Milí moji, je to naozaj na zamyslenie, lebo my potrebujeme aj životné veci, aj životné vlastne situácie vnímať nielen takým fyzickým spôsobom, alebo takým spôsobom len vedeckým, alebo takým, ktorý sa dá empiricky overiť, ale my ako veriaci ľudia potrebujeme vlastne vnímať veci aj duchovným spôsobom a duchovne. A teraz otázkou je to, že čo nám Boh chce povedať tým, že Božia prozreteľnosť dopúšťa aj takýto veľmi náročný a ťažký čas. Milí moji, keď sa modlíme, tak ja myslím, že naozaj, že všade tam, kde prichádza to sucho, všade tam, kde ubúda vody, tak cítime, že my potrebujeme vodu, živú vodu Ducha Svätého. A že my potrebujeme vlastne zmenu, my potrebujeme obrad, my potrebujeme obrátenie. Lebo keď si pozrieme aj štatistiky, tak napríklad Európa, ktorá bola ten kontinent, ktorý bol prvý christianizovaný a ktorý posielal potom misionárov do ostatných vlastne krajín, tak keď si pozriete naozaj štatistiky, tak v mnohých krajinách sú o mnoho živšie, teda myslím krajinách mimo Európy, sú o mnoho živšie kresťanské a katolické spoločenstvá ako v mnohých krajinách západnej Európy, kde vidíme, že prichádza úžasná a veľká apostázis, odpadnutie od jediného živého a pravého Boha. A otázkou je, že keď my odpadneme od viery jediného živého a pravého Boha, a keď my sa vzdáme princípu židovsko-kresťanského, na ktorom bola vybudovaná západná civilizácia, tak veľmi dobre vieme, že keď sa vzdáme tohoto princípu, tak samozrejme, že bude musieť nastúpiť niečo iné. Keď nebude židovsko-kresťanský princíp, na ktorom vlastne bola vybudovaná západná civilizácia, z ktorého vychádza aj celý vlastne právny systém, z ktorého vychádza celý systém spravodlivosti, celý systém fungovania západnej spoločnosti, čo si možno málo ľudí uvedomuje, celý systém vzdelávania, vybudovania univerzít a tak ďalej, tak môžeme povedať, že čo potom nasadíme iné. Lebo ak nebude tento princíp, ak sa spoločnosť nebude riadiť týmto princípom a nebude stáť na tomto princípe a týchto princípoch, tak vlastne môžeme povedať, že bude musieť prísť nejaká iná ideológia. Bude musieť prísť nejaké iné náboženstvo. Bude musieť prísť nejaká iná viera. A ona môže byť proste v inej forme. Ona môže byť vo forme uctievania technických prostriedkov, mobilných telefónov, sociálnych sietí, flashových videí. Alebo jednoducho nejakého nového náboženstva, ktoré predstaví nejaký materiálny pokrok alebo niečo také, že si šťastný bez toho, že by si niečo vlastnil, alebo jednoducho máš, ako hovorili starí Rímania, že chlieba hry a si šťastný a budeš uctievať svoje telo alebo nejaké pôžitky. Ale otázka je, že či nám toto bude stačiť. Či toto chceme aj v našej krajine, alebo aj v Európe. A milí moji, ja mám za to, že Boh aj týmito okolnostiami, ktoré teraz sú, nás volá k obráteniu. Boh nás volá k obráteniu k nemu. Lebo mnohé krajiny, mnohí ľudia odmietli a zanechali princíp jediného živého a pravého Boha vo svojich životoch. Možno, že niekde v mysli, možno, že niekde
Možno, že niekde som počul, alebo niekde som videl, alebo cestujem okolo kostola, ktorý je pre mňa kultúrnou alebo historickou pamiatkou, ale vnútri, v srdci, v mojom rebríčku hodnot, že som opustil princíp jediného živého a pravého Boha. Milí moji, pravda je tá, že ak to urobíme na väčšej úrovni, na úrovni mesta, alebo územného celku, alebo krajiny, národa, veci pôjdu katastrofálne. Ono je možné, ono to nejak pôjde, veď my vieme, milí moji, pozrime sa do Starého zákona, keď vyvolený ľud Izrael bol odvlečený do babylonského zajatia práve preto, že opustili jediného živého a pravého Boha a Boh dopustil naozaj aj to, že iný panoval nad nimi, iný vlastne padli do otroctva. Takže viete, toto je veľmi dôležitá skutočnosť a vec, že či rozmýšľame nad tým, že ak opustíme princíp jediného živého a pravého Boha, my padneme do takého alebo onakého otroctva. Ja teraz hovorím o otroctva mysle, otroctva vlastne ducha, duše a v konečnom dôsledku môžeme padnúť do otroctva vlastne aj politického nejakého systému zriadenia. Alebo nejakého digitálneho koncentráku alebo nejakého, viete, že všetky prostriedky sa dajú použiť aj na dobro, ale dajú sa aj zneužiť. A všade tam, svätý apoštol Pavol hovorí, všade tam, kde Pánov duch je sloboda, ale my vieme, že všade tam, kde Pánov duch nie je, alebo ľudia opúšťajú princíp jediného živého a pravého Boha, tak práve vtedy nastupuje zovretie, zmačknutie, prenasledovanie. Jednoducho veľmi také náročné a ťažké veci. A preto, milí moji, chcel by som aj v tomto videu veľmi povzbudiť, ale veľmi povzbudiť, že neopúšťajme princíp jediného živého a pravého Boha. Židovsko-kresťanský princíp. My sme od Boha všetko dostali. Pán hovorí veľmi jasne vo Svätom písme, keby si bol kráčal mojimi cestami, keby si bol nasledoval moje chodníky, i hneď by som bol tvojich nepriateľov pokoril a tvojich prenasledovateľov zatlačil a zničil. Tvoj pokoj by bol ako rieka. Tvoj pokoj by bol ako rieka. A preto, milí moji, preto by som vás chcel povzbudiť celým srdcom ísť práve touto cestou, že Pán Ježiš je ten, z ktorého srdca prúdi živá voda. On povedal Samaritánke, keby si vedela, kto je pred tebou, ty by si od ňou pýtala a on by ti dal z tej živej vody. A tá živá voda je Duch Svätý. A vedzte, že keď budeme viacej sa obracať k Pánovi, keď budeme viacej aj prosiť o odpustenie, keď budeme viacej odprosovať za to, že veľmi ľahko odpadávame od viery, že je veľká apostáza, že v mnohom naozaj sa dejú aj nie dobré veci, tak práve vtedy, keď sa celým srdcom obratíme k Pánovi, príde aj to, že Pán zmierni aj počasie, že Pán daruje znovu vodu, že Pán obráti srdcia otcov k synom a synov k otcom a tak ďalej, že mnohé rozdelenia, ktoré teraz sú, pominú, budú potlačené. Áno, je pravda, že po jubilejnom roku, ktorý sme mali 2025 do roku 2033, do ďalšieho jubilejného roku, je práve 7 rokov. A mimo týchto 7 rokov bude, a zdá sa, že naozaj, že bude náročných. Že budeme mať čo robiť, aby sme si uchovali vieru. A preto nie, že by to bolo nemožné. Bohu je všetko možné. Ale my potrebujeme dobrý systém na uchovanie viery. A preto, milí moji, neopustíme princíp jediného živého a pravého Boha. Mnohí robia chybu, že sa spoliehajú na ľudí, spoliehajú sa na politikov, spoliehajú sa na toho, onoho, takého známeho, takú známosť. Žalm hovorí jasne, že nespoliehajte sa na ľudí, lebo vyjde z nich duch a oni sa vrátia do hrobu a
Oni pomôcť nemôžu. Áno, pomôže ti človek, keď Boh sa k tebe prikloní a keď ti dá tú milosť, že ti pomôže cez toho človeka, nielen ten človek, ale Boh cez neho. A preto, milí moji, naozaj toto nie je len o politických zriadeniach. Mnohí si to tak mylne vysvetľujú, že keby bol ten pri moci, nie. Jeden môže urobiť aj dobro, aj zlo, aj druhý môže urobiť aj dobro, aj zlo, ale čo je veľmi dôležité je to, že tá strelka je tam, že nakoľko sme my naozaj pri Bohu, nakoľko sme my pri Pánovi, nakoľko máme modlitbový život vo svojom živote, nakoľko sa pravidelne spovedáme, nakoľko je Pán na prvom mieste v našich srdciach. Milí moji, to vám veľmi prajem, to vám veľmi vyprosujem. A prosím, pomodlíme sa na záver tohoto videa spoločne. Ja nežiadam od vás to, že aby ste prijali všetko, čo hovorím. Ale chcem vás poprosiť, skúste nad tým porozmýšľať. Prosím vás, žiadne nenávistné komentáre pod týmto videom, že kdokoľvek, kdekoľvek by chcel šíriť nejakú nenávisť, nejaké hejty a podobne, to je len obraz plitkosti toho človeka, lebo ja keď vlastne nemám čo dať, keď je duch prázdny, duša keď je prázdna, tak šírim nenávisť, šírim tie hejty a tak ďalej. Ak sa chcete podeliť, ak sa chcete pomodliť, ak chcete napísať niečo na povzbudenie, niečo ako budeme prosiť Pána o milosrdenstvo, že ho budeme prosiť o to, aby sa nad nami zľutoval, aby nám daroval znovu lepšie počasie, aby zapršalo, aby sme mali vodu a tak ďalej, tak napíšte, keď budete chcieť spokojne, ale chcem vás poprosiť, naozaj nech je to taký komentár, že keď budeme aj odchádzať z tohoto sveta, že nám nebude ľúto, že sme písali to alebo ono. A viete, možno, že poviem aj to, na našom Slovensku je známe, že sme obdarení vodou. Že sú tu veľké zdroje vody, mnohé pramene. Sú krajiny, kde sa filtruje voda z mora. Slaná sa filtruje. My možno, že si ani tak nevážime, lebo voda je najzákladnejšia vlastne zložka k životu. Ešte dôležitejšia ako jedlo. A viete, to je to veľmi dôležité, že možno aj teraz nám Pán dáva také uvedomenie, aby sme si uvedomili, že sme veľmi obdarení na Slovensku, čo sa týka vody. Mali by sme si to o mnoho viacej vážiť. Nemali by sme s vodou plytvať, nemali by sme byť naozaj taký, že to je samozrejmé, že mali by sme, dá nám Pán určite aj väčšie uvedomenie teraz, že potrebujeme si to viacej vážiť. Pomodlíme sa spoločne. Ešte raz opakujem, prosím vás, ak by niekto ste nesúhlasili alebo mali nejaký hnev, zlosť na to, čo hovorím alebo podobne, je jeden recept. Kľudne vypneš to video a nepozeráš ho, je 1000 ďalších videí. Ale ak ťa niečo zaujalo a dotklo sa to tvojej duše, porozmýšľaj nad tým a poď sa pomodliť so mnou. Lebo dôležité je to, že aby sme budovali Božie kráľovstvo. Aby sme neboli nástroje v rukách zlého. Pane, my ťa prosíme a aj v tejto chvíli ťa veľmi odprosujeme za to, že sme mnohokrát si neuvedomovali tie veľké veci, ktoré máme. Aj na našom Slovensku, že sme veľmi obdarení naozaj mnoho pôdou, mnohými lesmi, a mnohou vodou. A prosíme ťa o odpustenie aj za korupciu, krádeže, defraudovania a ničenie vlastne Božích darov, ktoré nám dávaš. A veľmi ťa, Pane Ježišu, prosíme, aby si
sa zmiloval nad nami, aby si zmiernil počasie. Aby si zmiernil tieto horúčavy. Aby si nám dal čas osvieženia. Prosíme ťa, aby do našich myslí a srdc prišla práve konverzia. Nie preklínanie Boha, nie nadávanie Bohu, nie sťažovanie sa, zlorečenie. Pane, prosíme ťa, aby do našich srdc prišli konverzie, prišli obrátenia, aby sme padli na kolená, aby sme sa modlili, aby sme sa sklonili v mysli, v srdci pred Tebou ako stvoriteľom, lebo Tebe stačí povedať len slovo, Tebe stačí len chcieť a udeje sa. A preto ťa prosíme, zmierni toto počasie a daruj nám konverzie, daruj nám obrátenia srdca a zachovaj nám vodu, prosíme. Pane, tiež ťa prosíme, aby si nás držal stále vo viere. Aby sme sa neodklonili od princípu jediného, živého a pravého Boha. Aby sme boli múdri a aby sme naozaj videli niekoľko krokov dopredu. Aby sme nežili len pre seba samých, ale aby sme žili niekoľko generácií dopredu. Prosíme ťa, Pane, aby si nám dal múdrosť. A veľmi ťa prosíme, aby sme si vážili to, že naša krajina bola christianizovaná. Že tu bolo prinesené kresťanstvo, že sme mali prvý jazyk, ktorý bol okrem 3 liturgických jazykov schválený Svätým stolcom, Apoštolskou stolicou. A prosíme ťa, aby sme naozaj veľmi si to vážili, veľmi si to uvedomovali, aby sme neodchádzali k iným božstvám, ktoré tu boli predtým. Iné božstvá, ktoré sa tu uctievali a ktoré nie sú jediný živý a pravý Boh. Aby sme si nevybudovali ani tieto novodobé rôzne božstvá, ktoré chcú nahradiť princíp jediného živého a pravého Boha v našich životoch. Pane, prosíme ťa, pomôž nám. Pomôž nám udržať prvé prikázanie, ktoré je to najdôležitejšie. Milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou vôľou, celou svojou myslou. A tieto slova, ktoré ti hovorím, budú v tvojom srdci a budeš ich opakovať svojim synom, či budeš líhať, alebo vstávať, či budeš vo svojom dome, alebo budeš cestovať, alebo kdekoľvek budeš. Pane, prosíme ťa, nech toto prvé prikázanie znie ako taká ozvena neustále v našej mysli, v našom srdci, aby sme ťa neopúšťali. O to ťa veľmi prosím. A prosím, aby si pritiahol aj tých, ktorí sa aj so mnou budú modliť, aj tým, že budú počúvať, že sa duchom zjednotia a nech im aj toto video pomôže mnohým, aj mne samému. Prosiť ťa, vytrvať v modlitbe a veriť, že si mocný Boh, všemohúci Boh, ktorý je nad každým problémom, nad každým suchom, nad každým teplom, nad každým chýbaním vody, nad všetkým, Pane. Prosíme ťa, aby sme neuverili klamstvu, že diabol je mocnejší. Aby sme neuverili klamstvu, že hriech je mocnejší. Aby sme sa neobrátili proti tebe v apostáze, alebo v rezignácii, alebo v nechutí, alebo vo vyčerpanosti. Pane, drž nás pevne vo svojich rukách a stále nás drž na svojich chodníkoch, aby sme aj v týchto 7 rokoch, ktoré máme pred sebou do roku 2033, videli naozaj tú cestu, ktorá je správna. Aby sme sa nevychýlili, aby sme zostali na ceste, ktorá je strmá, je ťažká, ale na ktorej je tvoj pokoj, na ktorej je tvoja zeleň, tvoja voda, na ktorej je tvoje požehnanie. O to ťa veľmi prosíme a prosím, aby si požehnal všetkých tých, ktorí sa budú aj modliť, sledovať a ktorí budú chcieť otvoriť mysle, srdce pre toto požehnanie. Nech vás požehná. Nech vás prikrýva predrahou Kristovou krvou a nech vám ukáže svoju tvár a nech vám ukáže cestu. A nech vám dá ducha pokánia. A nech vám dá vytrvalosť a ducha modlitby na prekonávanie
všetkého, čím musíme teraz ísť. Nech vás tomu požehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. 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 Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Ave Maria a šalom. Boží pokoj nech je s vami všetkými. Všetkých, ktorí budete sledovať a máte naozaj dobrý úmysel, dobrú vôľu. Ja srdečne pozdravujem a nech Boží pokoj vás naplní a nech vám Pán ukazuje svoju tvár a svoju cestu. A prosme za našu krajinu, prosím. Pustite si toto video možno aj viackrát. Zamyslite sa nad tým, Pán vám ukáže ďalšie veci, ale zjednoťme sa v modlitbách. Zjednoťme sa každý Boží deň. Čím viacej nás bude, tak tým viacej aj táto modlitba prerazí nebesia a príde pre tvár nášho Otca, ktorý ju iste vypočuje, lebo on povedal, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. Všetkých vás pozdravujem ešte raz a nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Ave Maria a šalom. Boží pokoj nech je s vami všetkými.